Žiadam poslancov, aby dali podnet na vyčíslenie škôd, ktoré boli nesprávnym kosením a ošetrovaním zelene spôsobené, a aby táto suma bola zosobnená tomu, kto je za údržbu zelene zodpovedný, a to je konateľ a riaditeľ podniku technických služieb mesta Púchov. Vyzývam primátorku mesta Katarínu Henekovú, aby riaditeľa Slobodu z funkcie okamžite odvolala. Na tomto ginku je krásne vidieť, ako to začína. Takto to začína. Nech sa páči. Priatelia, na tejto lipe za mnou, ktorá je naozaj posledný mohikán z marcipányho záhrady, ktorú by sme si mali chrániť a strážiť ako oko v hlave, na tejto lipe je vidieť, ako necitlivo sa stará podnik technických služieb mesta Púchov o zeleň. Táto výnimočná lipa si zaslúži oveľa lepšiu starostlivosť, ako je toto barbarstvo. Budeme veľmi nemilo prekvapení za 50 rokov, v akom stave budú stromy v Púchove. Verte mi, že vo veľmi zlom. Nikto sa tu o tú zeleň nestará, každý sa tvári, že všetko je v poriadku a každý sa usmieva, aké sme zelené mesto. Tak si prejdite tú zeleň a pozrite si už detailne tie stromy. To, čo nezničia kosci pri kosení, to dokončia drevokazné huby. Naozaj tie stromy, ktoré som si pozeral, svedčia ich stav o tom, že to kosenie sa tu prevádza neodborne a necitlivo. Nevážime si zeleň v Púchove. Tí, ktorí sa o ňu starajú, ju zanedbávajú. Je to absolútne zle. Niekto je za tieto škody spôsobené na zelení nesprávnou údržbou zodpovedný. A teda žiadam poslancov, aby dali podnet na vyčíslenie škôd, ktoré boli nesprávnym kosením a ošetrovaním zelene spôsobené, a aby táto suma bola zosobnená tomu, kto je za údržbu zelene zodpovedný, a to je konateľ a riaditeľ podniku technických služieb mesta Púchov. Takže my, daňoví poplatníci, zaplatíme výsadbu zelene, platíme si aj údržbu tejto zelene, tak chceme mať túto zeleň v dobrom stave. A ak to niekto nevie, ako sa o to treba starať, tak vyzývam primátorku mesta Katarínu Henekovú, aby riaditeľa Slobodu z funkcie okamžite odvolala. Aby si obyvatelia zachránili tento oriešok, tak takýto zlepšovák dali, aby im strunové kosačky nepoškodili ten strom.